Nachádzame sa v bukovom lese. Takéto lesy sa nachádzajú bežne v Malých Karpatoch a práve v týchto lesoch sa bežne vyskytujú niektoré druhy vtákov. Medzi nimi určite treba spomenúť hlavne ďatla bielochrbtého, toho ale sme si spomínali pri inej príležitosti, ale veľmi zaujímavý je muchárik malý. Niekto mu hovorí aj muchárik červenohrdlý, aj v niektorej literatúre tak je uvedený. Čo si myslíte, čím sa živí muchárik? Muchami, áno, správne. A je sťahovavý? A čo si myslíte, muchy lietajú v zime? No nelietajú, takže sťahovavý je. Oni k nám prilietajú trošku neskôr, niekedy koncom apríla, začiatkom mája. A čo sa týka jeho hlasu, tak ten jeho hlas si viete veľmi dobre zapamätať tak, že on spieva, ako keby ste naštartovali motor. Ten motor naštartuje a v zápäti skape, takže ty, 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 tydla, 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 dla, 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 dla. To je ten nádherný hlas tohto muchárika. Môžete si ho však pomýliť s červenkou, obidva majú červené hrdlo, ale červenka skôr žije tak pri zemi, jemnejšie sa ozýva, potrebuje skôr také kroviny a čo sa týka zafarbenia, tak červenka, to červené hrdlo má ostro ohraničené od okolia a tú červenú farbu má aj nad zobáčikom. A je takého zavalitejšieho tvaru. Muchárika malého veľmi často chcú vidieť aj zahraniční turisti, ktorých sem častokrát vodím, ale ja som ho mal napríklad kúsok od tzv. Rotundy na Železnej studienke nad Dolanmi, to je na rozhraní Trnavského a Bratislavského kraja, alebo aj nad Častou a prakticky v celých Malých Karpatoch. Príďte sa na neho pozrieť, hlas vás určite upúta a je to naozaj pekný zážitok. Ďaleko početnejším ako muchárik malý je muchárik bielochrbtý. Nájdete ho naozaj u nás prakticky v každom lese, ale ten hlas má naozaj taký veľmi nenápadný. Takže keď pôjdete do lesa, budete počuť také tenučky. Tak môže to byť práve ten muchárik bielochrbtý. Je to veľmi, veľmi pekný vtáčik, taký samček asi popisujeme, samička je taká veľmi nenápadná, ale ten samček je taký čierno-bielý vtáčik s bielým krkom. Preto to aj hovorím, lebo na migrácii tu je muchárik čierno-hlavý, ale ten nemá bielý krk, taký celý pásik bielý. Mimochodom muchárik bielokrký, tak častokrát ho chcú vidieť zahraniční turisti, lebo na západ od nás toľko nie je ako u nás. U nás naozaj aj v sade Janka Krála som ho videl, ale aj v Horskom parku a prakticky v každom lese. Teraz si predstavíme ďalší druh. Je to taký veľmi špeciálny druh, alebo špecifický, je to kôrovník. Mimochodom aj sa to ozýva, kôrovník krátkoprstý, ktorý je ten vzácnejší. Kôrovníka by sme mohli prirovnať k brhlíkovi možno trošku, ale kôrovník tak špeciálne hľadá tú potravu, on takto chodí okolo stromu a takto dookola ide hore a keď vyjde niekde úplne hore, tak potom zíde alebo zletie teda k ďalšiemu stromu a opäť takto hľadá potravu a zase ide k tomu ďalšiemu. A kôrovník sa volá preto, lebo si robí hniezdo tak, pod takou odchlípenou kôrou. Predstavte, že by sme tu mali nejaký taký starý peň, taká odchlípená kôra, tam nejaký hniezdny materiál a tam má to hniezdočko. Okrem toho, on vyzerá aj trošku ako taká kôra, tak naozaj, keď sa pozriete na tú fotečku, tak to vyzerá, on má také biele brúško, také svetlé brúško a vrch telička je zafarbený podobne ako kôra. Okrem kôrovníka krátkoprstého, ktorý má rád skôr takéto dubové lesy, ešte existuje aj kôrovník dlhoprstý, to je taký trošičku bežnejší, ktorého nájdete nielen pri Bratislave, ale aj všelikde inde. Nachádzame sa v takom, nazvime to, obyčajnom lese, ale každý les podľa mňa nie je obyčajný. Je to bukový les, sme v blízkosti Dračieho hrádku pri Borinke a teraz si povieme niečo o tom, ako sa rátajú vtáky v prírode. Si predstavte, že prídete do takého lesa, ešte teraz to je fajn, lebo nie sú listy, a chcete spočítať, že koľko vtákov tu žije. Tak začnete rátať, že buď pozriete hore, začnete rátať. No veľa toho nezrátate, lebo neuvidíte. A keď by boli listy, tak by to bolo ešte horšie. Početnosť vtákov v lese sa zisťuje podľa toho, že vtáky počujeme.
Nie, že ich vidíme, ale že ich počujeme. To znamená, keďže spievajú len samčekovia, si predstavte, deti, vášho tatina, ako bol niekde pod balkónom a tam spieval a balil svoju maminu. Teda vašu maminu. No a takto nejako funguje to v tej prírode, kde vlastne ten samček svojím spevom láka tú samičku. A keďže spievajú len samčekovia, samičky majú trošku iné hlasy, tak prídeme do toho lesa a v podstate rátame počet ozývajúcich alebo spievajúcich samčekov. K nemu priradíme ďalšiu samičku a tým nám vyjde asi početnosť vtákov. Ono to má jednu takú veľkú výhodu a to je tá výhoda, že niektoré druhy veľmi ťažko vieme rozpoznať podľa výzoru a hlavne keď budú veľmi, veľmi ďaleko, ale vieme ich nádherne rozpoznať podľa hlasu. No a keď sme v tomto lese, tak ja spomeniem také najťažšie rozpoznateľné druhy. Patria do takej skupiny malé hnedé, to ináč aj v angličtine sa tak volá. A sú to kolibkáriky. Je to konkrétne kolibiarik čipčavý, kolibiarik sikavý a kolibiarik spevavý. No a ako ich rozpoznáme? Čo si myslíte, ako sa ozýva kolibiarik čipčavý? Ozýva sa, že čipčap, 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 čipčap. Po anglicky sa mu hovorí čivčav, po nemecky cilpcalp, takže to má svoje opodstatnenie, prečo aj u nás je to ten kolibkárik čivčavý, respektíve kolibiarik. Niektoré literatúre sa uvádza jedno a niektoré druhé, takže nájdete aj jedno aj druhé. No a teraz kolibiarik spevavý. Kolibiarik spevavý má mimochodom veľmi rád takéto lesy, ten kolibiarik čipčavý skôr možno nejaké rúbaniska a podobne. A ten kolibiarik sikavý má rád naozaj bukové lesy. A si predstavte, že teraz roztočíte 5 korún na stole, alebo 2 euro teraz moderne, nie? Roztočíte na stole a ten hlas sa začne také niečo robiť, že ty. To je ten kolibiarik sikavý. A kolibiarik spevavý, tak ja mám takú príhodu a ja to veľmi rád rozprávam. Jak som bol v lese, my sme mali chatu pri Častej, opäť Bratislavský kraj a bol taká dolinka tam bola a počul som nejakého vtáčika. Bol som 100% presvedčený, že to je pinka, ale niečo sa mi na ňom nezdalo. Tak som tam išiel za tým hlasom, ináč tak sa najlepšie rozpoznávajú, naučia rozpoznávať vtáčiky. Išiel som za tým hlasom, tam som zbadal toho kolibkárika, ktorý som ešte nevidel, že to je kolibiarik. Pozerám na ňo a že čo to je. Tak som vedel asi, už som sa som trošičku vyznal, tak som otvoril knižku, som si prečítal a tam pri tomto druhu bolo napísané, tá knižka sa volala Co zde léta, bola po česky, že upomína na hlas pienkavý. Pripomína hlas pinky. A vtedy som si zapamätal, že pozor, kolibiarik spevavý, ten hlas sa podobá na pinku. Nedávno som v Tatrách učil kamaráta rozpoznávať vtáčiky a on furt si všetko myslel, tie kolibiariky spevavé, že to je práve tá pinka. A potom som mu ukázal, že pozri, není to pinka, je to kolibiarik spevavý, tak pozor na to. A ten hlas, naozaj, že sú také podobné, je tá pinka. A tá sa ozýva, že čo tu robíš, ty trulo? A keďže mužovi sa doma nechce hádať, je ten kolibiarik, tak ten zase spieva, že čo to tu robíš, ty, no tak teda dobre, tak čo už. Ten hlas naozaj ide tak dostratená. Teraz si môžete porovnať. Čo to tu robíš, ty, tru. Čo to tu robíš, ty, no tak teda dobre, čo už. A to sú tie rozdiely medzi týmito hlasmi. A naozaj v tom lese oni žijú častokrát vysoko v korunách stromov. Mimochodom volajú sa tak preto, lebo majú hniezdo v tvare kolibky. Ja som v živote také hniezdo nevidel. A preto sa volá kolibiarik. Ale rozpoznateľné sú len veľmi ťažko. Naozaj, kebyže ideme do detailov, tak ten kolibkárik sikavý, on má také žlto-zelené hrdielko s takým relatívne ostrým prechodom na brúško. Kolibiarik spevavý je taký viac do zelena. A kolibkárik čipčavý je viac do hneda a má tmavé nohy. Si predstavte takého malého vtáčika, pozeráte niekde na strom a snažíte sa nájsť jeho nohy a ešte zistiť ich farbu. Skoro bez šance. Naozaj ten hlas je ďaleko lepšie identifikovateľný. Lesné druhy a ja som pri vinohrade nad Dulami.
okrajová obec nášho kraja. Čo tu tak robím? Chcem porozprávať niečo o ďalšom druhu, ktorý žije v lesoch, ale počas migrácie ho často vidíme na vinohradoch a záhradkári, hlavne vinohradníci, ho nemajú radi. Je ním škorec. Škorec hniezdi tiež v kutinách a je to lesný druh a málo ľudí vie, že škorec v hnieznom období je veľmi užitočný a zbiera množstvo hnízy. Na jeseň je to trošičku horšie a naozaj vinohradníkom robí starosti, ale to nie sú tie, čo u nás hniezdia v našich kopcoch, tie už sú dávno viacej na juhu, to sú tie, čo hniezdia viac na severe. Hniezdia v dutinách, stromov a majú veľmi pekné telo, také, on sa volá skoro obyčajné, alebo skoro lesky, také naozaj leskové telo a s takými svetlými škvrnkami. Veľmi pekný vtáčik, možno niekomu pripomína trošičku drozda, lebo má taký svetlejší zobáčik. A čo sa týka spevu, tak je majstrom spevu. Veľmi rád také švitorivé tóny a veľmi rád tiež napodobňuje, podobne ako drozd plaví. Častokrát zvykne ešte pred príletom vlhy napodobňovať vlhu. Takže sa hovorí, že prvá vlha musí byť videná, lebo to môže byť práve škorec. Takže keď pôjdete do vinohradu alebo do lesa, spomeňte si možno niekedy na tohto pekného vtáčika. Prichádzame pomaly k záveru takéhoto kurzu poznávania vtákov bratislavských lesov. A posledné dva vtáčiky som si nechal naozaj na záver. Jedným z nich je vlha, vlha obyčajná alebo hájová. Veľmi obľubuje hlavne lužné lesy, ale je možné ju vidieť aj v ostatných listnatých lesoch v bratislavskom kraji, ale aj inde. Mimochodom, je veľmi kriklavo žlto sfarbená, s čiernymi krídlami, samička je viacej dozelená a človek by si povedal, že takýto vtáčik sa dokáže ukryť pred zrakmi predátorov. No predstavte si kriklavo žltého vtáčika, už olistené stromy. Ona prilieta veľmi neskoro a pozrite sa, skúste sa, ako keby ste sa pozreli hore do tých korún, tak tam vidíte takú veľmi svetlú a veľmi tmavú, veľmi svetlú a veľmi tmavú. A presne to je tá vlha. Takže aj napriek svojmu kriklavému svarbeniu je vlastne veľmi nenápadná. Ona má také hlboké hniezda v rastochách stromov a preto som si ho nechal na záver, lebo sa tak veľmi zaujímavo ozýva. Ona spíva, že stricovilu, poď na pivu. Chytili obili ho, stricovilu, poď na to pivu. Takže ona tam má také, také relatívne hlboké. Takže keď pôjdete do lesa, hlavne do lužného a budete takéto niečo počuť, tak by to mohla byť práve takto pekne sfarbená vlha. Posledným druhom, ktorý som dal na záver, nie je to nedopatrením, že by som ho dával k lesným druhom, častokrát sa vyskytuje na okraji viníc, ale v tom lesnom prostredí, hlavne na okraji rôznych rúbanísk, je strnátka žltá alebo strnátka obyčajná. Prečo som ju dal na záver? Lebo aj hudobní skladatelia sa často inšpirovali spevom vtákov a konkrétne spevom tohto druhu sa inšpiroval Beethoven vo svojej Osudovej. Tu-tu-tu-tu. Určite to poznáte, tak si ho vypočujte. Ja som sa vtáky mimochodom učil rozpoznávať. Teraz sme v obci Dolany a medzi Dolanmi a často sme mali takú chatu. A tá práve v tých viniciach spievala. V literatúre je spev popísaný ako ci-ci-ci-ci, alebo ci-ci-ci-ci-cidlie. Niečo v takomto zmysle a práve nedaleko v Častej som sa učil rozpoznávať vtáky a videl som takého žltosfarbeného vtáčika. Pozrel som si knižku, že čo by to asi tak mohlo byť. Mohol by to byť čížik, kanárik, strnátka žltá. Týmto sa to najviac podobalo, ale keď som si popísal, alebo teda pozrel, v akých biotopoch žije a ako spieva, tak som sa naučil, že aha, je veľmi dobré v tom lese, pri tom rozpoznávaní vtáčikov, mať aj tú knižku a pomôcť si nielen tomu, ako to tam je nakreslené či odfotené, ale aj tým popisom tých vtákov. Tá strnátka obyčajná je taká celo, ten samček je tak viac žltý, taký žlto, hnedo, žltý s takým hnedým frkaním
pričom majú taký tehlovo červený trtáč, to je tá oblasť nad chvostom. Vyskytuje sa to síce aj v zime, ale trošku menej, ale v tom letnom období, keď pôjdete niekde do Viníc, alebo možno na okraji nejaký rúbanisk, alebo na okraji lesa a budete počuť ci, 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 ci. Spomeniete si možno na Beethovena a na Strnátku obyčajne.